spovedať budeme dnešného hostia v našom štúdiu televízie TV7, medzinárodného rozhodcu FIFA Mira Benka. Miro, vítaj. Pekný deň, dobrý deň, všetkým prajem. Takže ja začnem prvou otázkou asi v tom zmysle, ako som hovoril v tej mojej prvej vete, kedy ty si naposledy tak z chuti, z plného hrdla zakričal to slovíčko gól. Tak určite na hracej ploche ako rozhodca alebo asistent rozhodcu zakričať gól nemôžem, ale keď som sledoval majstrovstvá sveta, ktoré boli v Juhoafrickej republike, tak určite vtedy som si aj najdlhšie, aj asi najsilnejšie zakričal doma pri obrazovke gól, keď naši strelili s Talianskom v skupine. Ten víťazný? No samozrejme, ten víťazný. No ono to bolo 3-1. Áno, potom a potom znižili na 3-2, ale samozrejme, keď sme dali ten tretí gól, tak už to bolo z mojej strany také, že som si už aj myslel pri tej obrazovke, že už tento stav nejak udržíme. Aj keď dali na 3-2, tak bola tá výhra s Talianskom. Čiže určite tá výhra s Talianskom poteší, lebo predsa tí Taliani neprehrávajú každý deň a s hocikým. A dokázali sme aj v tej Juhoafrickej republike, že vieme aj vyhrať so silnejšími supermi. Keď už si spomenul ten zápas a tie majstrovstvá, tam sme mali dvoch, my Prešovčania, takto keď pozveme, tam sme mali dvoch hráčov, Stana Šestáka a Mateja Kúbka. Skús niečo, ty a oni. Tak s obidvoma sa dobre poznám, veď hrávali aj našu ligu. Teraz Martin Jakubko sa vrátil do Ružomberka, takže stretávame sa na zelených trávnikoch a Stano Šesták, aj Martin Jakubko, obidvaja títo naši, ako by som povedal, východňari, sú to naši chlapci, si myslím, že aj tam podávali dobré výkony a myslím si, že aj vo svojich ligách, kde hrávajú, aj teraz Martin Jakubko v Ružomberku určite je prínosom, takže klobúk dole, bodaj by takých chlapcov bolo viac na východe. No, tento rozhovor je v prvom rade, Miro, o tebe, takže skús nejaké tvoje, futbal to je šport, futbalu samozrejme patrí to rozhodovanie, čiže v tvojom prípade sa môžeme rozprávať aj ako so športovcom. Nejaké tie športové korene vo vašej rodine, si jediný športovec, alebo bol si, teda? Tak aj otec hrával futbal a ja som hrával futbal vlastne kopačky, ako sa povie, zavesil som na klinec pred 22 rokmi a vtedy som na tréningu nebol nikto, kto by nám, jak sa povie ľudovo, obrazne povedané, zapískal zápas tréningový, tak som si povedal, že idem si to skúsiť. No a odvtedy ma to chytilo. Takže hneď som prišiel domov, no a na ďalší deň už som sa pýtal aj doma, že čo mám robiť, keď chcem byť rozhodca, tak mi otec poradil, že mám ísť na oblastný futbalový zväz. No a zašiel som tam a tak som začal pískavať futbal v okrese. Nejaký ten ďalší postup skús tak v krátkosti? Tak ďalší, absolvoval som samozrejme semináre, tak ako každý, fyzické previerky. Bol som v okrese rok a pol, potom som postúpil do regiónu, to znamená do tých vyšších súťaží. No a ako 25 ročný som postúpil vlastne do Corgon ligy, sa to vtedy volala, najvyššia súťaž u nás na Slovensku. Na prvý môj zápas ligový, sa na neho pamätám, som bol ako asistent rozhodcu v Košiciach, Košice proti Nitre. Takže dodnes mám tie spomienky, bol to rok 1999. Pamätám sa aj na hlavného rozhodcu Doboša zo stredného Slovenska, aj na delegáta sa pamätám, pán Líška z Bratislavy, lebo vtedy ešte chodil len jeden delegát na stretnutie, lebo teraz chodia dvaja. No a dnes už, keď to tak spočítam si, tak už je to 17. rok, bude na druhý rok v najvyššej súťaži, tak chvala Bohu, že zdravie drží, fyzické previerky ešte zvládam, no a myslím si, že aj dúfam, že ešte vydržím až vlastne po tú hranicu, lebo veková hranica je 45 rokov, čo najdlhšie v najvyššej súťaži. Spomenul si Košice. Košice to bol aj Janko Kozák, súčasný reprezentačný tréner, v minulosti veľký, veľký burlivák. Skús niečo povedať, mal si aj ty s ním niekedy
takúto skúsenosť, že aj tebe niečo také povedal? Mal som, aj pamätám sa, bolo to v Košiciach. A pán trenér Kozák, on stále keď vyletel z tej lavičky, tak aj my si už medzi sebou sme si potom rozprávali, že stále mal pravdu. Čiže on rozumie futbalu, lebo aj ja keď som ukázal raz naopak kop z rohu, hej, čiže mal byť kop z rohu a som ukázal kop od brány, tak vyskočil tiež na mňa. No a samozrejme mal pravdu. Hej. Takže pán Kozák rozumie futbalu a stále bol taký burlivák, ale vedel vlastne aj prečo, lebo ako malokedy sa mýlil. On má to obrovské futbalové srdce, o tom nikto nepochybuje. Čím to potom, čím to je, alebo čím sa to udialo, že odrazu sa z takého burlivaka stal taký krotký baránok? V podstate teraz ho ľudia berú ako človeka s takou charizmou. Tak má veľkú charizmu. Ako, myslím si, že trošku mu aj to pomohlo, že teraz tú reprezentáciu trénuje a reprezentácia má výborné výsledky. Veď aj teraz sme postúpili na tie majstrovstvá Európy do Francúzska, takže je to obrovský výsledok. Myslím si, že trošku nám aj tí Bratislavčania závidia, že to najlepšie ide z toho východu. No a potvrdil to aj pán Kozák, lebo klobúk dole, hej. Ako vieme, že predtým sme mali iných trénerov v tej reprezentácii, nedarilo sa, skúšali sme aj dvoch trénerov, neišlo to. No a čo sa týka jeho, že nie je už teraz taký burlivák, ťažko mi povedať, možno v tej lige to bolo iné trošku v tých Košiciach a teraz povedzme si na rovinu v tej reprezentácii tiež je to trošku iné. Hej. Čiže tí tréneri si dávajú pozor vlastne počas zápasu. Dobre, teba som predstavil ako medzinárodného rozhodcu FIFA, takže poďme sa baviť o tých zápasoch, ktoré pískaš za hranicami Slovenska. Tak, naposledy som bol v Rumunsku, kde som bol na 8 dní na takej kvalifikácii majstrovstiev Európy do 19 rokov. Tam na tú kvalifikáciu sú stále pozvané 4 mužstva. Aj teraz bolo to domáce Rumunsko, Fajerské ostrovy, Andora a Švajčiarsko. No a bol som s kolegom rozhodcom Kráľovičom z Trnavy. Stále chodia 4 dvojice. To znamená, okrem nás dvoch boli ešte dvaja rozhodcovia z Izraela, dvaja boli domáci Rumuni a dvaja boli Bielorusi. No a absolvovali sme každý z nás po 3 zápasy. To znamená, 3 stretnutia som bol ako asistent rozhodcu. Predtým som bol na Youth League 19-ročných v Kieve, Dynamo Kiev, Chelsea. Takže sú to také zápasy, si myslím, aj tie mládežnícke, kde vlastne ten rozhodca má čo robiť na tej hracej ploche, lebo niekedy, by som povedal, je viac tých sporných situácií pri tých 19-kách, ako potom vlastne pri tých dospelých. Miro, fyzické previerky, fyzická kondícia, čo ti to hovorí? No, musím povedať, že je to náročné, lebo behávame 4-krát do roka. Niekedy sme behávali 12-minútovku, ale už vlastne 5. rok sa to zmenilo. To znamená, 150 metrov beháme a je tam limit 35 sekúnd. A potom 50 metrov je chôdza a je tam 40 sekúnd limit a toto absolvujeme 10 kôl, čiže spolu to má 4000 metrov a poviem pravdu, je to náročné. Ako, no samozrejme, keby som mal 20 rokov menej, ako som mal, tak možno by som netrénoval, ale teraz jednoducho bez tréningu to nejde. No a predtým ešte máme 40-ky, to znamená, my to voláme 40-ky ako 40-metrové šprinty, ktoré absolvujeme 6-krát. A tam je limit 6 sekúnd, takže tiež je to náročné a medzi každým šprintom je minúta pauza. Takže máme čo robiť, ako na tých fyzických previerkách. Samozrejme, malo kto z nás tie fyzické previerky má rád, ale je to vlastne povinnosť, aby sme boli zaradení na nominačnej listine a aby sme absolvovali zápasy. Bez fyzičiek to nejde, takže je to náročné.
keď sa pamätám ešte, keď sme behávali 12 minútovku a keď som mal, ako som spomínal, o tých 20-15 rokov menej, tak priznám sa, aj bez tréningu sa to dalo zvládnuť. Vtedy sme mali limit 2800 metrov na tej 12 minútovke. Teraz 12 minútovku som nebehal asi 5 rokov, keď sme to vlastne prešli na ten iný beh. Ani si netrúfam povedať, že či by som zabehol tých 2800 metrov. Ale keby som porovnal, tak v tej 12 minútovke, my sme to stále tak hovorili, že to tretie kolo je také krízové. Už keď sme zabehli to tretie kolo, tak už sme zvládli aj tých 7, ako na 2800 metrov. A teraz pri tom striedavom behu, chôdza, beh, tých 4000 metrov, dá sa povedať, že niekomu vyhovuje, že tá chôdza trošku vydýchne, ale je tam limit sekundový, takže nie je to tak, že sa prechádzame, ale musíme 40 sekúnd a zase beháme tých 150-35 sekúnd, tak je to dosť náročné. Nie je to medlízať? Nie, to určite nie. Ako... V rýchlostnom športe, motorizmus, lyžovanie, cyklistika, tam rozhodujú stotiny sekundy, ale aj vo vašom prípade je to o tých stotinách sekundy, mám na mysli ten moment, kedy sa ty na čiare musíš rozhodnúť, či zdvihneš tú ruku so zastávkou, alebo nie. No, je to niekedy ťažké. Je to ľahšie pri televízore doma, samozrejme. Ale na tej hracej ploche každý vidí, keď si aj pozrie ten záznam, že niekedy pri hračovi mimo hry, čiže pri offside rozhoduje telo, ako sa povie, alebo noha, keď sa zastaví to video. Ale na hracej ploche je to neskutočne ťažké a priznám sa, že niekedy sú situácie, keď až doma pri televízore si vyhodnotím, či som to urobil správne, či nie. Lebo na tej hracej ploche už aj hráči sú takí vybití, to poviem. Tí útočníci, už trošku sa aj ten futbal zrýchlil, aj už niektorí doslova aj trénujú. Hej, lebo tie offside sú teraz, keď hráč nemá záujem o hru, hej, tak nie je offside, len v postavení mimo hry. Hej, čiže jeden útočník medzi druhým prebehne, hej, a vlastne my musíme dávať pozor a do poslednej chvíli vyčkať, že či doslova ten útočník má záujem o hru, či sa zapojí. Hej, čiže u nás sa to hovorí v rozhodcovstve, čakaj a pozeraj, hej, do poslednej chvíli. No, tak a niekedy možno aj tá zastávka vyletí, hej, ale... Bohužiaľ, ako je to chyba. Najhoršie je, keď sa stane, že sa neuzná regulárny gól, samozrejme. Hej, lebo vidíme aj vo veľkom futbale, že stávajú sa také situácie, hej, že asistenti niekedy pochybia. Ale bohužiaľ, taký je futbal, taký je šport. Tak, jak hráč urobí chybu, tak aj rozhodca. Ako všetci rozhodcovia sme vlastne, ako sa povie, z kosti a z mesa, tak ako aj hráči. Vidíme sami, že aj teraz vlastne na tých veľkých zápasoch sú 6 rozhodcovia, hej, aj za bránou sú 2 a vidíme, že sú situácie v pokutovom území, kde vlastne sa pochybí, či je pokutový kop, či nie. Ale bohužiaľ záleží, kde stojí ten rozhodca, musí mať aj šťastie a hovorím, tí hráči sú dneska vybití, využijú každú stotinku sekundy zaváhania. Hej, alebo doslova povedané skúšajú toho rozhodcu, čo je normálna prirodzená vec. No, lebo v hokeji existuje telefonát, kolegov je hore, v tenise existuje jastrabie oko. Prečo podľa vás futbalových rozhodcov tí kompetentní nechávajú takto sa trápiť na ihrisku? Tak trápime sa, ako v hokeji je to trošku iné podľa mňa. Je to dynamickejší šport vo futbale. Neviem si predstaviť, že by teraz minútu sa nehralo a 50 ľudí bude čakať, že čo nastane. Možno by bola dobrá vec nejaký čip na brankové žrde, či tá lopta prešla celým objemom brankovú čiaru, či nie, lebo toto je rozhodujúce. Vlastne aj preto teraz sú tí brankoví rozhodcovia, kde vlastne oni musia sledovať, či vlastne od brvna, keď sa odrazí lopta dole, či prejde za tú brankovú čiaru, či nie. Aby hlavný rozhodca so svojím asistentom na tejto strane, kde je bránka, uznali gól. Sú to ťažké situácie, lebo niekedy aj ten asistent má iné postavenie, nie je na brankovej čiare, lebo je s predposledným hráčom. Čiže keď je ten brankový rozhodca, tak jednoducho on to najlepšie môže vidieť, lebo pozerá na tú brankovú čiaru medzi žrde.
aby to nedopadlo ako v roku 66, keď Angličania dali gól a doteraz sa nevie, či tá lopta do nemeckej siete od Brna sa odrazila za čiaru, alebo na čiaru, alebo pre čiaru. Doteraz existujú polemiky. Miro, ktoré pravidlo vo futbale by si zmenil alebo úplne znegoval? No keď sa tak zamyslím, ako dá sa povedať, že každý rok prichádzajú nejaké zmeny, nejaké doplnky, ale keď sa tak zamyslím, aby som rýchlo odpovedal, tak asi možno pri pokutovom kope tú červenú kartu. Lebo vieme, keď červená karta sa udeli hráčovi, keď ide o golovú šancu, ale je tam aj pokutový kop, čiže dá sa povedať, že to mužstvo je dvakrát potrestané aj pokutovým kopom, aj červenou kartou. Je pravda, že ten pokutový kop hráč nemusí premeniť, ale keď červenú kartu dostane, tak hráči superovho mužstva už hrajú o jedného menej. Ale možno to by bolo také na zváženie, že keby sa jednala tá golová šanca v pokutovom území, že len tomu hráčovi udeli tú žltú kartu a pokutový kop. Ale je to vlastne na rozhodnutí či FIFA, či vlastne tých ľudí kompetentných, čo sa tými pravidlami zaoberajú. A tá skutočnosť, že ten hráč nemusí premeniť ten pokutový kop, to je práve ten ich argument na ich strane? Týmto operujú alebo ešte niečím iným? Tak ja som sa nikdy s nikým na tú tému nerozprával, ťažko mi povedať, ale si sa ma pýtal, tak rýchlo mňa napadlo, keď rozmýšľam na tej hracej ploche, že čo by asi sa dalo zmeniť, hej. Lebo tých zmien už bolo viac, ak vieme, či mala domov brankárovi, hej, niekedy mohol chytiť do ruky, potom tých 6 sekúnd, hej, aby vykopol, aby sa to zrýchlilo. No a možno z mojej strany ako asistent by som zmenil offside, ja mám pokoj. Akože, keby nebol hráč mimo hry, tak potom stačí mi ukázať out, striedanie, roh ako bod brany. Hej. Ale to samozrejme na odľahčenie. Hej. Takže offside to je, by som povedal, také najťažšie pre asistenta. Hej. Lebo vhadzovanie kop z rohu ako bod brany, keď dáva pozor a je sústredený, tak myslím si, že na takej úrovni ako v lige už by nemal byť problém. No, o čom by potom vlastne bola práca asistenta rozhodcu? No. Skús Miro povedať, lebo ľudia si niektorí myslia možno, že o niektorých tvojich povinnostiach v zápase a pred zápasom vedia, o niektorých možno nevedia, takže skús tak v krátkosti povedať, alebo čo si myslíš, že tí takí radoví ľudia, ktorí úplne nevidia do vašej práce, o ktorej vašej takej povinnosti nevedia, že musíte urobiť pred zápasom, cez zápas, po zápase? Tak samozrejme, pred zápasom musíme sa dostaviť hodinu a pol až dve hodiny. No a samozrejme, stretnutie to nie je len o tom, že sa prezlečieme, dáme si dresy a ideme. Ale musíme absolvovať rozcvičku pred stretnutím povinnú, kde vlastne aj správe potom už delegát píše, či tá rozcvička bola, či nie. Už rozcvičky absolvujú už aj chlapci aj v nižších súťažiach. Čiže, ako sa hovorí, ten aj rozhodcovský vývoj a výkon ide dopredu. No a si myslím, samozrejme potom po stretnutí, lebo diváci vidia len tých 90 minút, ako sa povie, tak observer, ktorý je na stretnutí, ako hodnotí nás, tak samozrejme potom diskutujeme o tom zápase a je tam hodnotenie. Niekedy, keď sú nejaké sporné situácie, tak observer si samozrejme aj pozrie video, nás hodnotí to, či vlastne sme správne posúdili jednotlivé situácie, či nie. Miro, ty a cestovanie, auta, lietadla, koľko času počas roka stráviš v týchto dopravných prostriedkoch? No je toho dosť, lebo niektorí mi aj niekedy povedia, že obdivujú moju rodinu, alebo sa pýtajú, že kedy som doma. Tak ja stále hovorím, že asi nikdy, ako. Ale vážne, každý víkend sme vlastne na tých stretnutiach doma a aj do zahraničia chodím. Takže keby som si to tak premietol na drobné, tak z tých 365 dní možno 60 som doma tak v kuse a 300 mimo domova, lebo keď si zoberiem, každý víkend máme nejaké stretnutie, keď si zoberiem, že ideme ešte do zahraničia, chodí sa nám minimálne na 3 dní, tak je toho dosť, ale myslím si, že
vlastne robím takú vec, že ani tá rodina mi nič nepovie, lebo beriem to ako odreagovanie, ten šport, a si myslím, že je to dobré, človek aj spozna veľa ľudí, a bohužiaľ niekedy to rozhodcovstvo je aj o tom, že tí ľudia ponadávajú, lebo aj to sa ma pýtajú, ale už to beriem tak, že jedným uchom dnu, druhým von. Existuje nejaký štadión alebo nejaký klub, ktorý, keď sa dozvieš, že si nominovaný na tento zápas, tak obrazne povedané zalomíš rukami? No, ťažko. A povieš si, že asi je to za trest? Ťažko sa niekedy chodilo na Petržalku. Petržalka už nehrá. A teraz dosť ťažko sa chodí na druhú čiaru, ako asistent rozhodcu 2 do Trnavy. Lebo tamto stále v tom kotli vrie, ako je tam výborná atmosféra. Ale tí diváci, čo sú za vlastne tým asistentom druhým, tak je to tam ťažké, poviem. Akože, tam si ten asistent tak užije ten zápas. Akože, tak už to, áno, v odzovkách, už keď len príde na čiaru od prvej minúty, tak už proste sú tam také pekné slova adresované na toho asistenta. Ale, slova, áno, áno, ale my to už berieme športovo, že tak to je, no. Ale v tej Trnave je teraz pekný stánok futbalový, ako aj to prostredie. Nenadarmo sa hovorí, že Trnava je futbalové mesto. Miro, nejaký top zážitok počas tej dlhej rozhodcovskej kariéry? Možno dva? Tak zážitky, ako určite taký zážitok v tom dobrom slova zmysle, bola nominácia, kde sme boli v Katare minulý rok. Tak to bolo trošku iné ako tá európska súťaž. A čo sa týka taký zážitok v negatívnom slova zmysle, čo trošku sme boli aj nazlostení, tak samozrejme, kto veľa lieta, tak sa mu to stalo, že nám neprišla, keď sme prišli zo semináru, z Turecka batožina do Viedne. Takže to bolo také trošku, že sme už boli radi, že sme v tej Viedne, a ešte nás čakala dlhá cesta autom na východ a zrazu nemáme batožinu, tak z toho sme boli trošku taký nešťastní. Tak. Vrtochy hviezd, Miro, stretávaš sa s niečím takým? Predsa len niektorí tí slávnejší futbalisti aj tu u nás na Slovensku možno majú nejaké také nevyberavé maniere, možno, že ich dávajú na javo. Stretol si sa s niečím takým? Nie. Ako... Myslím, že nie. Ľudia z mesa a kosti, ako si hovoril? Tak, áno. Hej. Myslím si, že sú to ľudia takí, jak všetci ostatní. Ako... Možno niektorí ako majú taký, by som povedal, že nábeh, hej, na namyslenosť, ale osobne ja som sa nestretol ako. Máme za sebou pomaly rok 2015. Aký bol? Tak myslím si, že keby som ho porovnal s tým predchádzajúcim, tak bol lepší, lebo mal som to šťastie v roku 2015, že som nemal ani raz zastavenú činnosť. Takže ako začala vlastne tá liga vo februári až do 5. decembra, kde som mal posledné stretnutie v Trnave, Trnava Trenčín, tak ako sa povie obrazne, išiel som v kuse zo zápasu na zápas, tak to je pre rozhodcu taká, by som povedal, taký dobrý výsledok, také vysvedčenie, že nemal zastavenú činnosť. No a mal som to šťastíčko, že v roku 2015 som zastavenú činnosť nemal. Takže určite hodnotím tento rok kalendárne pozitívne. Rok 2016, ktorý sa nám o chvíľu začne? Tak čakám na seminár v Turecku, ako vo februári, tak ako pred stále v zime, pred jarnou časťou máme semináre. Také dlhšie, aj teraz bude to 7-dňový. No a zbehne to všetko rýchlo určite, lebo myslím, že 27. februára, keď je v sobota, tak už nám začína prvé jarné kolo. Takže trošku si ešte teraz oddychneme do tých Vianoc, ale myslím si, že už od januára
trošku bude treba aj začať trénovať a hovorím vo februári ten seminár, ale fyzické preverky budeme mať až v marci, stále bývajú po tom druhom, treťom jarnom kole, tak ako sa povie, času ešte je dosť, ale je aj málo, lebo akože v januári hovorím, my už čo už sme tí starší, treba trošku skôr začať trénovať pred fyzickými preverkami. Nejaké tvoje rozhodcovské sny, Miro? Myslíš si, že by to mohlo prísť práve v tomto roku, ktorý sa nám čo chvíľa začne? No, každý má nejaký sen, určite. No, aj ja aspoň dúfam, alebo si myslím, hovorím aj o, čo sa týka tom zdravotnom stave, že všetko bude v poriadku v roku 2016. No a že sa trošku aj usmieje šťastie a v zahraničí dostanem nejaký dobrý zápas a čo najviac, aby bolo tých zápasov viac v roku 2016 ako 2015. Máš nejaký štadión, na ktorý by si chcel ísť? No tak poviem pravdu, že vôbec som nebol ešte na Pirenejskom polostrove, čiže som nebol vôbec v Španielsku ani v Portugalsku. Tak ako rád už aj, možno to už je jedno aké mužstvo, ale rád by som išiel na hoci ktorý štadión, či v Španielsku, alebo v Portugalsku. Dobre, takže Miro, ja ti želám, aby si sa čoskoro dostal do týchto futbalových krajín. Želám ti pevné zdravie, lebo aj to musia mať rozhodcovia. No a nech to potiahneš tej tvojej rozhodcovskej práci ešte čo najďalej. Ďakujem ti za rozhovor. Tak ďakujem veľmi pekne a keďže sa blížia vianočné sviatky, tak všetkým divákom prajem príjemné prežitie vianočných sviatkov v kruhu najbližších, no a všetko dobre, ale to najlepšie v ďalšom roku 2016. Ďakujem, dovidenia.